Jediná kinosála, kde sa pukance upracujú sami. Movie night s Katkou. Perinbaba 2 prichádza. Kamaráti, prišiel ten čas. Nekonečne dlho sa o tom hovorí, nekonečne dlho sa na to tešíme a konečne sme sa dočkali. Pokračovanie slovenskej vianočnej klasiky, ktorú si asi nikto z nás nenechá počas sviatkov ujsť, je tu. Perinbaba a dva svety už v týchto dňoch rozžiari naše kinosály a ja veľmi dúfam, že si hneď teraz idete kúpiť vstupenky, lebo sa predpokladá, že to pôjde na dračku ako teplé rožky. Lukáš! Môj otec vedel lietať na Perine a ja budem lietať. Emília Vášariová sa dočkala dokumentu. Táto dáma s veľkým D, fantastická, talentovaná pani herečka, ktorá má za sebou naozaj bohatý život, plný inšpiratívnej práce, opäť ovládne naše strieborné plátna. Tentokrát sa ale nebude prevceľovať do niekoho iného. Snímok sa zameriava na viac ako 60 rokov jej pôsobenia v modernom československom divadle, filme a televízii, ale aj na to, čo všetko za jej úspechom stojí. Milka dokonca nechala tvorcov nahliadnúť aj do svojho súkromného života a budeme ju mať možnosť poznať tak, ako sme ju doposiaľ nevideli. Už som stará a trošičku premýšľam o tom všeličom, že vlastne ako to bolo. Učiteľka, ktorá si začala so svojím študentom. Ak sa vám do kina nechce a chcete si radšej pozrieť niečo zaujímavé z pohodlia gauča, skúste na svojom streame vyhľadať film May December. Tento kúsok je voľne inšpirovaný skutočným príbehom a hovorí o pančelke, ktorá sa kedysi romanticky zaplietla so svojím 13-ročným žiakom. Tento kontroverzný príbeh má ale zaujímavý koniec. Dnes sú totiž manželmi a ťahajú to spolu už 23 rokov. What would make a 36-year-old woman have an affair with a 7th grader? Na záver jeden rýchly infovýbrask. Johnny Depp si možno zahrá Satana. Nie, nerežiruje to jeho ex-manželka Amber. Robert Downey Jr. vraj ako Iron Man už z mŕtvych nevstane a filmové plátna ide najnovšie po miliardárke Taylor Swift svojim koncertným filmom dobíjať aj Beyoncé. Herec Sebastian Stan pokračuje v línii extravagantných postav a potom ako nedávno zahviezdil v postave Tommyho Lee v seriáli Pam a Tommy, vraj ide nahodiť blondiavú parochňu a zahrať si bývalého amerického prezidenta Donalda Trumpa. Nož, komu nie rady? You understand me? And I'm gonna sue you if I have to. You understand me? Dnes sa nám sem toho už viac nezmestí, viac filmových a seriálových tipov ale nájdeš v predchádzajúcich epizódkach na webe dobreradio.sk a na podcastových platformách. Ďalšia Movie Night priletí o týždeň, dovtedy pusa a pac. Jediná kinosála, kde sa pukance upracujú sami. To najnovšie zo sveta filmov a seriálov exkluzívne od našej Katky. Iba v dobrej show, iba v dobrom rádiu. Pre viac si dobej omáčky a informácií klikaj aj na dobreradio.sk.